Čaute, ja som Peter a vítam vás u ďalšieho dielu z Minecraftu. Teraz je to už asi 9. diel z našej Minecraft série a ja od posledného dielu, z 8. dielu som dokončil iba toto všetko a za kamerou som vykopal tu. Urobil som iba toto a tu som teraz rozmýšľal, ako to urobíme tú scénu a celkom sa mi toto páči, no tak urobíme to asi tak. Dnešný diel sa zameráme iba na stávanie a ideme na to. A keď som tu všetko vyťažil, tak mal som pri sebe diamantový krumpač aj železný. Ale potom už sa všetko zmizlo, keď som sa prihlásil a nič som nemal pri sebe už, takže neviem, čo to bolo, ale tak to už je jedno. Poberieme všetko z druhého. Myslím, že to bude stačiť. Tak. No. Tak, zatiaľ si opracujeme drevo. Tak, super. Toto musíme dokončiť. No ja to si stopnem a urobím to, že by som to zbytočne nezdržoval. A potom sa ozvem, tak zatiaľ čaute. Tak som späť a ako vidíte, už mám to celé urobené, takže tak. A dúfam, že vám to nevadí, že to tak strihám veľmi a za kamerou to ťažím, ale myslím si, že vás by to ani nebavilo, kebyže mám iba vždy 1000 blokov a vždy tak pokladať, takže ja to radšej rozstriham a to najkratšie video, ale najkratšie to dáva sa na YouTube, takže aha, toto tak trošku nemalo byť. Tak, to vyťažím. Tak. Tak. Urobím to.
Tak, dúfam, že skôr vystačí. Inak môžete sa pozrieť na iné videá z tejto série. Do komentárov môžete napísať, či mám natočiť nejakú inú hru, alebo Minecraft. Tak myslím si, že bude to celkom pekné, ale tuto trochu nevychádza. Tamto tak. Tak to nevadí. Dáme to tak, jak to malo byť. Tak. Takže dokončiť takto. No tak ja toto strihnem a zatiaľ to všetko tak urobím, tak zatiaľ. Takže som späť a mám už to celé urobené. Takže super a budeme pokračovať len počkať. V rohu vzadu nic. A tam mám sklo. Aha, tak na druhú stranu tiež dáme sklo tam. A to je dobre. Tak. Super. Tak. A ešte tak. Dobre, takže toto máme urobené. Tak pobehneme na druhú stranu. Musíme zase toto vykopať. Že toto ide tak. To vykopeme tu. Iba tu ide sklo. Tak, áno, tak a tak. Super, takže toto už máme. Ešte tuto má ísť. Je to celkom pekné, ale ešte idem to dokončiť na druhú stranu. Takže rýchlo. Tak, tak. Tak, takže sklo. A to má ísť. A to má ísť tak, tak, tak. Super. Takže to by sme mali a teraz
tak. No, tú stenu možno by sme mohli dať tak, ale sklo. Tak, teraz neviem, možno by to mohli tak robiť. A na koľko to bolo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 bude sklo. Tak dobre, 7 bez skla a 6, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, sklo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sklo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a sklo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sklo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Tu je to 6, ale bolo trochu viac. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, tu mi to vyšlo o 2 bloky ďalej. Keď to posunuli tak. No, posledné je trochu posunuté, ale aj tak to vyzerá lepšie, ako by to mohlo byť. Tak, takže. No, momentálne mi došli všetky bloky a už natáčame aj 13 minút, takže ja by som to ukončil a buď to dokončím za kamerou, alebo v ďalšom diele uvidíme, ale v ďalšom diele by som chcel tu robiť nejakú väžu hore a tu nejaký ten vchod a potom aj vchod dole. Že tu by išlo to tak hore schody a potom by sa to rozdeľovalo aj, že by to šlo tak dole a niekde tam v podzemí by sa vychádzalo keby do prírody a medzi tieto sa nedá spadnúť, takže je to dobre urobené. Takže, ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber, tak čaute.